Keď raz budeš dospelá, chcela by si mať veľkú svadbu? No, aj hej. A prečo? Neviem, taká väčšia zábava, alebo ako to mám povedať. Bola si na takej väčšej svadbe? Áno. Môžeš nám opísať, že aká bola, čo sa tam robilo? Zábavná, boli tam všelijaké ako programy a všelijaké ako súťaže alebo disciplíny tam boli. A boli tam aj všetky ľudové tradície, ktoré patria k slovenskej svadbe? Nie všetky úplne. A čo bolo napríklad? Bolo tam rozbíjanie ako tanierov. Potom, že muž ako žene zvliekol z nohy ten podväzok a že chodili okolo nevesty so sviečkami. Víš, ako sa to volá? Nie. Čepčenie. Mali ste už svadbu? Áno, mala som svadbu. A bola to veľká svadba, alebo taká menšia? Nie, malá. Malá, tu na úrade. Čiže páči sa vám skôr taká menšia svadba? Tak ako nie páči, ale podľa situácie bola, stačila malá. A boli ste už niekedy aj na takej väčšej svadbe? So všetkými tradíciami? Áno, bola. Na titinej. A tá sa vám páčila? No jasne, to sme sa zabávali až do rána, do piatej. To bola zabava riadna. Boli tam všetky tie ľudové tradície, ktoré patria k slovenskej svadbe? Áno, boli. Ste ženatí? Som slobodný. Takže nechceli ste mať svadbu, alebo nejako to ako nevyšlo? Chcel som mať vždycky svadbu, len som ešte nestretol asi tú pravú. No a verím, že príde raz a ja tomu verím. A mám rád deti a ja verím, že budem mať aj svoje deti, samozrejme. Aký máte názor na svadbu? Páčia sa vám skôr väčšie svadby alebo menšie? Samozrejme je to vec individuálna. Záleží, aká je to početná rodina. Ako nemám tomuto nejaký vyhradený názor. Samozrejme, je to vec tej rodiny, ako si to praje, ako to vyhovuje komu, či tam chce mať širší okruh tých rodinných príslušníkov a známych, alebo skôr takom mužom vzťahu. Toto by som absolútne nehal na každého súkromné rozhodnutie, samozrejme. Keď ste boli niekedy na nejakej svadbe, aká bola? Skôr väčšia alebo menšia? No skôr väčšia svadba to bola vždy. Doteraz, čo som sa zúčastnil svadby, bola skôr väčšia, samozrejme. Boli tam všetky ľudové tradície? Všetky ľudové tradície, boli tam samozrejme tí starejší, neviem, teraz už som dávno nebol na svadbe, to bola taká tradícia ozaj od tých našich starých, prastarých otcov. Keď je tam vtip, humor, spev, radosť, taká by mala byť svadba. Títo členovia, teda v tej skupiny tých starejších, ktorí tú svadbu dostali do takých otáčok, obrátok, to vedeli skutočne vynikajúco urobiť vždycky. Keď ste mali svadbu, bola to veľká svadba? Nie. Nie, taká priemerná. Koľko ľudí ste mali zhruba? Tak z mojej strany bolo nejakých 50 a z druhej strany bolo tiež nejakých 40 alebo niečo okolo 50-ky tiež. A tak to je veľká svadba. Tak, no ale to už roky dozadu. To je už veľa rokov dozadu, takže tak. A dlho ste si šetrili na svadbu? No tak to ja som si nešetrila, to moji rodičia, ale asi celý život, alebo teda za nejaké úspory určite z niečoho museli byť. Lebo taká svadba vždy bola, aj teraz je veľká príťaž a teda aj v minulosti to tak samozrejme bolo. A ako dlho ste svadbu pripravovali? Spomínate si na to? No, moja svadba nebola príliš dlho plánovaná, teda, alebo nejak sa pripravovala. Nebolo to, myslím, pol roka nejakého maximálne len. A bola so všetkými ľudovými tradíciami, ako typická slovenská svadba? Jasné, to muselo byť všetko. Čepenie nevesty od všetkej tej prípravy až po konečný tanec, všetko ich. Bolo to také tradičné, pekné odčepovanie, všetko, čo k tomu patrí. Mali ste už svadbu? Nie. A chystáte sa mať nejakú veľkú svadbu? Či nie. Vôbec? Prečo? Nerozmýšľame, neviem. Nie, zatiaľ nie. A keby ste raz mali svadbu, tak chceli by ste mať väčšiu, alebo len takú... Menšiu, určite väčšiu nie. Takú menšiu.
Chystáte sa mať svadbu, alebo mali ste už svadbu? Hľadám priateľku, to je pravda, ale svadbu neviem, či budem robiť. Iba ako byť, ako druh, žiť. Neviem, podľa mňa je to v dnešnej dobe také, nie, moc elegantné, hej. A prečo si myslíte práve, že to je elegantné? Bola, kedy sa ľudia brali zavčasu. Teraz sa rozvádzajú. Čiže už tá svadba podľa mňa nie je dôležitá. Je byť dobre, keď partner s partnerom žije, rozumie si a tak by to malo byť. Už tá svadba, to je len, to je jedno, či si navaríte obed nedelný alebo stretnete sa, o tom je to, nie o nejakom kostole a tak. A keby vaša budúca priateľka chcela svadbu, a páčila by sa vám potom taká väčšia svadba alebo menšia? To už by záležalo na okolnostiach, ale to už potom by som asi takú väčšiu. A boli... S kamarátmi. A boli ste už niekedy na takej väčšej svadbe so všetkými ľudovými tradíciami? Bol som, bol. Páčila sa vám taká svadba? Tak páčila sa mi. Bol som aj aktér nejakých tých, ako by som povedal... V hrách alebo v programe? V tom programe hlavne, no. Takže malý zážitok, každý sa zabávala. A dobre bolo.